Ďalším pokračovaním motoristického seriálu MTE Cup 2016 budú 8. októbra preteky Vianor Rally Hornád. Tie sa budú konať pod záštitou starostky obce Gyňov Denisy Vargovej. Milí priaznivci motošportu, srdečne vás pozývame na motoristické podujatie Vianor Rally Hornád, ktoré sa uskutoční 8. októbra 2016. Trať pretekov sa nachádza v chránenom území Košickej kotliny a len počas niekoľkých dní v roku môže byť za prísnych podmienok udelená výnimka pre motoristické aktivity. Servisné parkovisko bude umiestnené v areáli čerpacej stanice Čaro Oil. V minulosti sa v krásnej oblasti mŕtvych ramien rieky Hornád už konali motoristické preteky. Naposledy v roku 2010. Avšak kvôli nedisciplinovanosti niektorých jazdcov, ktorí spôsobovali nadmerný hluk mimo súťažný deň, boli tieto aktivity úradmi zakázané. Ostáva len dúfať, že podobná situácia sa už nezopakuje a obec Gyňov bude aj v budúcnosti môcť privítať množstvo motoristických fanúšikov. Spoločnosť MOL Extrans bola založená v roku 1990 a o rok neskôr v októbri bola otvorená prevádzka pneuservisu. V Košiciach bola prvou autodielňou so zdvihákom. V roku 1993 rozšírila svoje služby o nastavovanie geometrie náprav. O 2 roky neskôr bola otvorená reštaurácia a spustená prevádzka autoservisu. V roku 2000 prešla spoločnosť MOL Extrans s veľkou rekonštrukciou. Reštaurácia bola presťahovaná na poschodie, v prízemí vznikla veľká predajňa autosúčiastok a autodoplnkov. V roku 2013 sa stala spoločnosť MOL Extrans členom pneuservisnej siete Vianor, ktorá je oficiálnym zástupcom výrobcu pneumatík Nokian. Ako člen siete Vianor sme sa rozhodli podporiť automobilové podujatie s názvom Rally Vianor Hornád, ktoré sa bude konať 8. októbra v blízkosti Košíc, na ktoré sa ešte pozývame.